Tak a dneska vás asi vezmem do Porsche teda. Porsche múzea. Dosť taká divná architektúra. Akože toto je fakt, toto je kára. Tu vás privíta hneď na začiatku. Tu na vlastne dvaja ľudia, ktorí za to tak nejako môžu. Tam nejak. A tu už vlastne ideme do takej troška histórie a pozrieme si také historickejšie kúsky. Motor 6 valec. Ak sa nemýlim, ak dobre rátam. 120 koní v tej dobe. Toto je nejaká pomoc na ceste. Ak som to správne preložil, alebo niečo medzi hasičmi a podobné. A tu už vlastne to začína. Tu sa ideme pozrieť hore, dole. Že prvý elektromotor od Porsche. Tak áno. Harley s Porsche motorom. Ak som teda správne rozumel, ak ste tu nemčinári, ktorí viete viac ako ja, kľudne ma opravte. ...117 koní. Z roku 2002. A tu nám už začínajú také ozajže starinky. Ono niekedy mne to zoomovanie tam nešlo až tak veľmi, lebo mi vymenili displej a nejak si na to zvykám, nejak to blbo reaguje. Ale akože pekná kára. To ešte z takých starých filmov, ty kokso, niečo podobné si mohol vidieť. Dneska to už ani v Nemecku homo nestretneš na ceste, niečo podobné tomuto. To je tiež. Ale tento sa mi zdá, že niečo podobné je to aj na ceste, ale ja neviem, mne to proste... Oni vykradli Škodovku 1000. To je... Akože, no. Akože robím si z toho trochu srandu, trochu to berte s rezervou, no. Ale je to fajn, no. Toto asi len z filmov sa dá vidieť. Neviem, nevidel som niečo podobné ešte naživo, aj keď toto je Amerika. Ale akože dosť je tu vidno staré Porsche, ale toto som ešte fakt nestretol na ceste. Niečo teda aspoň podobné, čo by sa na toto podobalo. Tu nás samozrejme traktor, to sa nezaprie. Traktor zase stretnete veľa, aj keď nie Porsche, ale veľa stretnete na nemeckých cestách. Aj v nedeľu. A tento nápis ja nerád vidím, no to viem, že to bude skasírovaný. Toto je už taký pekný motor, taký plochý. Mnohí tam budete písať, je to taký a taký. Mám si k tomu viac povedať, ale na čo vás zaondievať, aj to, čo viete, to je jednoducho je to Porsche. Takže je to fajn sa pozrieť na taký kusy histórie. Tu už to začalo, to je... Ako až na tú farbu, no. Sice mám rád zelenú, ale aj s bielou kombináciou, ale no. A tu je už taký šmoul a... No to je pekný.
To je veľmi... A ja neviem proste prečo, ale mne to hrozne pripomína tú tisícku. Tak, také je to, také... Oni sa tam troška sú tam na to podobali. Lego. Akože Lego Porsche. Akože tiež zaujímavá stavba, no. Ako Sally, to ma mrzí, že Sally, tak tu, myslím, že sa volala Sally z tých aut, tak to práve, že minulý týždeň odvážali odtiaľto z výstavy. Z toho seriálu Auta. Teda z toho filmu Auta, pardon. Akože Porsche z dreva. Ako toto je taká imidžovka, to akože... To si viem predstaviť, keď raz budem mať tak 89 rokov, pri mne pekná ruská blondína, ktorá bude mať tak 25 rokov. A tu už auto, ktoré jazdí po strope. Niečo podobné ešte budeme vidieť aj s cestným schválením, čo bolo dosť brutálne. Takže to je... Toto takí tí dôchodcovia, takí tí echt nemeckí dôchodcovia, on si to v nedelu vyberie, keď je pekne. Ide spáliť starý benzín, aby mohol natankovať a to auto vlastne ide len na túf a na raz, aby spálil benzín vlastne v nádrži aspoň raz za rok. To je tiež akože také turbo. Ako prevetral by som to. Žlté Porsche, ako, no tiež fajn, ešte aj tie felge a tie kolesa, tie ráfiky, tak sa snažili dať ešte aj do tej farby normálne v niektorých rokoch. Boxer. Toto je akože celkom fajn, akože má to štráse súhlasom, teda akože schválené na cesty. Má to... Dokonca aj EŠPZ, neviem, či je pravá alebo falošná, ale z Boblingenu. Bublingenu, kebyže je tu nejaký nemčina. Aj tak ma opravíš. To je jedno. Ja som si zvykol. Toto kebyže sa vedľa mňa prebehne na ulici, že čo ti on je. Poskákal niekto po fúriku, alebo čo? Takže normálne, že to má ešte aj značky. A keď myslím, že Tufko mu prepadlo podľa EŠPZ-ky, ktorú tam mal, tento rok je už iná farba. Toto nerád vidím. Ale pripomína mi to tie prvé časti, oné Cobry Elf. Zase taký motorčok. Je to fajn sa na to pozrieť, tak, že čo sa tam skrýva v tom vnútri. V bielej farbe sa mi napríklad Porsche veľmi páči. Takže nebol by som proti. Takže ako... Aj tie brzdy, aj tie, vlastne tie ráfiky, tie felgy, akože to je úplne, že wow. Akože dobrá kombinácia aj farieb. To bolo akože fakt, že toto by sme mohli mať tak na cabrio na leto.
Akože ja vám tam zo zásady, ja vás nebudem tu mučiť, aké to má, koľko to má PS a koľko oné, no, koní a výkon a koľko bolo vyrobených na svete. Proste keď je to nejaký úplne, že fanúšik, tak si na to klikni a zastav si na tom štítku a prečítaj si to. Ale ostatných tým fakt akože nechcem nejako ondia. Ja chcem, aby to bolo hlavne o tom, že kde by som sa ja išiel pozrieť, kebyže sa ocitnem v Nemecku a som niekde poblíž toho miesta práve. Toto je tiež ako taký... To je tiež také... Ako bral by som, no. 911. To je veľmi pekná farba naživo. To ako... Tiež... Môžem povedať. Toto má veľa farieb. To má veľa farieb naživo, no. Niečo podobné bolo aj Polo, ale ešte to staré. Veľa farieb proste bolo poskladané to auto. A toto už fakt, toto už... Aj tie disky. Yes. Jednoducho je tam čo pozerať. Obsluha, ako, teda nie obsluha, ale myslím zamestnancov, veľmi fajn, veľmi dobrý prístup, snažia sa vysvetliť aj tým, čo nevedia, ani hlavou, ani petou, ani nemecky, ani anglicky. To je tiež pekná kára. A ono to stojí nejakých, vstupné stojí 15 €, ale ak idete rodina alebo niečo také, tak máte samozrejme zľavu. Ale pripravte sa na dosť veľa ľudí a tu už ide do takej úsmevnejšej časti. Čo teda robí úsmev, keď to tlačíte v pravú nohu tam dole. Takže určite. A je to ako fajn, len dostať sa sem cez celý Stuttgart je pomerne dosť obťažné, lebo oni stavajú železnicu zhruba tak dlho, ako Slovensko stavá slovenskú diaľnicu z Košic do Bratislavy, alebo naopak. Čiže tiež je to, ja som tu 16 rokov a proste už vtedy to malo nejakých 10 rokov alebo 15 rokov ten projekt a ešte to stále není hotové. Takže Stuttgart, upchaté mesto, najupchatejšie mesto v Nemecku, takže tam na to sa pripravte. A to už také ozaj, že kári. Musí sa v tom akože ozaj divno sedieť. Tento neviem, či by spravil Straße Zulassung, alebo má Straße Zulassung, alebo je tam oný. Veľmi mu vyčíňal výfúk od zadného nárazníka. Čož podľa tu by nemal. Mal by byť začiaľ, alebo teda vo vnútri auta. A toto je tiež... Ako miestami mi to dojde aj také srandovné auto, ale určite akože na tú dobu tak muselo to mať aerodynamiku aj všetko. A keď sa pozriete aj na ten výkon. Ako v dnešnej dobe si už určite, hej, je to už také iné. Iná tá aerodynamika. A vlastne Porsche plus Audi. Čiže akože obrovský motor vzadu, tie gumy, tie sliky, formulové. Tento by určite nemal Straße Zulassung. Akože Straße Zulassung to je vlastne povolenie na cesty, alebo schválené na cesty. Tým sa ja tak trochu zaoberám tu na
tiež v Nemecku. Ako pecka. Ako pozrieť si to naživo, je to fajn. No. Je to fajn. Len keby sme aj my Slováci, dajme tomu, boli takí prívetivejší, keď sa napríklad aj tu stretneme, lebo dneska som mal zase jednu nemilú skúsenosť so Slovenkou, ktorá tam bola s rodinou a rozprávala sa s deťmi po slovensky, s manželom po nemecky, si myslím. A keď som sa aj spýtal, že či ma cvakne vlastne pred tým múzeum, tak na mňa začala hovoriť Hochdeutsch. Pritom jasne som počul, že hovorila slovensky s deťmi. Hochdeutsch to je vlastne akože no, tá spísaná nemčina. Čo akože sa mi ospravedlnilo aj všetko, no ale bolo to také... No. Niekedy stretnutie so Slovákmi viacej zamrzí, ako poteší tu na v Nemecku. Tak a ideme domov. Ukázal som vám, hádam, čo som mohol. Takú formulku peknú hore. Takéto niečo. Na rozlúčku ešte. Ozaj po toľkých rokoch tak to malo ozaj tú takúto čiernu farbu, taký ten ozajstný nádych čiernej. To vlastne už je. To sa musí sedieť. Taký starý opa 80 rokov. Je fajn, no. Vlastne parkovisko je hneď pod budovou a vlastne už je elektronické, čisto len elektronické. Čiže zapamätá si vašu ešpezetku, odfotí vás, vy musíte zastať pred rampou, odfotí vám ešpezetku, idete nútier, napíšete potom ešpezetku do automatu, dáte peniaze a automaticky vás oskenuje, žiadny papierik alebo niečo také, rovno idete vonka. Takže ešte posledný pohľad. Tuto ma tá pani akože odmietla. Začala hovoriť odrazu po nemecky, aj keď hovorila pol hodinu s deťmi, to ne po slovensky, alebo koľko. Ale dobre, no, aj takí sú ľudia. Tak zdravím, dúfam, že sa vám dneska páčilo v Porsche a dúfam, že ste si užili. V Stuttgarte cestu som nejak natáčať moc nechcel, to by bolo samé vybrané slovo a podobné veci. Takže dúfam, že mi dáš nejaký ten odber alebo niečo podobné, alebo aspoň like, alebo niečo také. Takže ja sa lúčim a tešte sa na ďalšie video. Sice idem na dovolenku, ale potom zase volať nepôjdem, potom vás zase volať zoberiem. Takže majte sa, čaute.